tretia časť. Užite si to. A už som parku, hej, tu není ani... Nikto tu není, preto... Kto si tu pukol? Prepáčte, to som bola ja. Idem na špíkalku. Tu sa mi nešmíka. To je nedobré. Idem do pieskoviska. Nie mi dá tu. Tak ja idem. Houpačka, super. Vyležte po špíkalke. Zabavička trošku. To nejak musím pripnúť. Ja som nejaký dosátko. Nepripnem, tak to proste zmením. Sadiem. Au! No tak, ja som chcel ísť. Tak choď. Musím si sadnúť inak. Tam. Nie. To mi nejde tu. No tak, proste sadnem tu. Takže, kde pôjdeme my? Jediná možnosť je zase pieskovisko alebo šmíkalka. Čaká, tu majú houpačky. No tak, poďme sa pozrieť ďalej. Tak dobre. Ale holky, čo je? Máme tu hojdačky. Díky. Nesunieme ich. No dobre, posnažíme sa. Pomôž mi. No dobre. Tak tu. Tu. Bude to i vchod. To je super. Zariadili sme top dial. Ja som ti nenastavil ruku, tak ma nebuchaj. Dobre. No. Tu by mám lepšiu chojtačku než ty. To je sranda. Neostáva mi nič, než ísť na šmíkalku. Juhu. Čo je to? Čo? Au! Co deje? Čo je? Čo? Záhada. Ideme dovnútra? Ja neviem, čo to zmestíme.
pohodě. Jako voliš. No to je nějaká zaujímavé. Tím veslo, dobré. Dál jen laťka pluj, dál popravdu. Je tu nějaká zasva. Chytil jsem ho. Dál popravdu. Veselé, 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 dál popravdu. Dál jen laťka pluj, dál popravdu. La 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 la. A čistám, toto je koniec tohto videjka, ale ja som to chcela trošku dlhšie, lebo vážne niečo tu divne ma niekto volá takže čus a vypnete to.